Ahojte, vítam vás pri novom vlogu. Teraz sa nachádzame v Brne a ja sa tu idem dať ostrihať k jednej mojej kamarátke. A som veľmi zvedavá, lebo prvýkrát mi ide dávať pravdepodobne aj farbu na vlasy. A ospravedlňujem sa vám za tie zvuky v pozadí, ale tu sa proste bagruje. Idem z tejto mastnoty urobiť krasotu. No, tak my už sa nachádzame v kaderníctve Kristýny Fialovej a toto je Wendy. Ahojte. Dnes ide urobiť z týchto vlasov zázrak. Áno, bude to krásne. Jej prvá otázka bola, že či som nebola v kaderníčku už 10 rokov. Takže očividně vyzerajú veľmi zdravo. Budeme dělat takovou jakoby úplně lehoučkou, něco na styl baléáž, takový sunkist, jakože trošku nahradíme to sluníčko, který tady nebylo přes zimu. Budeme se snažit, aby to bylo takový hodně přirozený, hezký prostě. Pocity, dojmy? Teším sa na môj nový hairstyle. Hlavne na to, že budú moje vlasy asi zdravé, no. Tak to je super. Což řekne, že umíte. Umím. Dámy a páni, toto sú moje nové vlasy. Podľa mňa som prekrásna. Akože Wendy je podľa mňa kúzelníčka, ktorá dokázala urobiť úplne... Splnila si moju predstavu. Musím vám ešte raz ukázať. To krásné. Toto urobila. Je melirované, je to barvou udělaná baléáž, jenom aby byla taková lehká. Dali jsme tam termoochranu, než jsme foukali. Dali jsme balzám, aby se ty vlasy líp vyhladily a je v tom trochu oleje, aby ty konce nebyly takové suché. Ja musím povedať, že Wendy sa veľmi vyzná vo vlasovej kozmetike a mne dala veľa dobrých rád, ako vlastne, čo mám teraz robiť, ako mám fungovať. Ahojte, tak odkedy som natočila poslednú časť tohto vlogu, prešlo pár dní a ja som sa dneska konečne dostala ku strihaniu a zistila som, že môj foťák prestal točiť a neviem prečo a tak nemám koniec toho vlogu. Ale chcela som vám v závere toho videa povedať už len, že Wendy urobila fakt krásne tie moje vlasy. Ja vám odkaz na to kaderníctvo, na ich Facebook dám dole do popisu a môžete sa im hocikedy ozvať, pretože fakt si myslím, že tie vlasy tým, že nerobila klasický melír, ale použila farbu, to vyzerá naozaj úžasne prirodzene. To je asi všetko, čo by som vám k tomu povedala. Ja už som teraz na Václavaku, lebo dnes je pondelok, ja mám nejaký meeting, nejaké nové spolupráce a viem, že tento vlog bol veľmi krátky, ale povedala som si, že chcem tú zmenu mať takto osobitne zaznamenanú vo videu a s vami to takto aj prezdieľať. Tak sa na vás teším v ďalšom vlogu. Pa, pa!